Vážení diváci, vítajte pri sledovaní relácie Náš hosť v televízii Hronka. Dnes sa budeme rozprávať už o 65. divadelnej sezóne, ktorá sa začala v septembri v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Našim dnešným hosťom bude pani Jana Rafajová, riaditeľka Zvolenského divadla. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie do televízie, prajem vám príjemný dobrý deň. No a samozrejme, nezačneme hneď tým, že by sme prezradili divákom, čo bude. Skúsme sa vrátiť možno k tej uplynulej divadelnej sezóne na úvod a povedzme, teda akým spôsobom to vy vnímate, ako hodnotíte túto divadelnú sezónu? Ako z toho pohľadu umeleckého môžem hodnotiť veľmi pozitívne, takisto z pohľadu návštevnosti. Tie ekonomické parametre, tie sú také náročnejšie, lebo naozaj prežívame finančne veľmi náročné obdobie, ale myslím si, že sme to dobre zvládli. Sezónu sme ako vždy, alebo ako tradične začali vyhodnotením divácké ankety Motýl za tú sezónu 2011-12. Ešte to bolo v septembri 2012. Potom sme pokračovali samozrejme premiérami. Odpremierovali sme rozprávku Polepetko, pôvodnú slovenskú rozprávku a rok 2013 sme si povedali, že bude pôvodným slovenským autorským rokom v našom divadle a v tomto trende sme teda od začiatku roka 2013 začali. Prvou premiérou roku 2013 v uplynulej sezóne bola inscenácia Svet podľa Urbana autorky Uršuly Ferenčukovej, našej dramaturgičky, ktorá zároveň robila dramaturgiu. Režiroval ju náš herec Rišo Sanitra. Inscenácia zaznamenala veľmi pozitívne ohlasy. Myslím si, že môžeme ju označiť ako veľmi úspešnú inscenáciu. Potom sme v tom trende pokračovali. V apríli sme odpremierovali scenické čítanie 6 autorov hľada postavy. Takisto to boli vlastne autorské diela slovenských súčasných dramatikov. No a sezóna vyvrcholila vlastne jubilejným 40. ročníkom Zámockých hier Zvolenských, kde sme takisto uviedli pôvodný slovenský muzikál autorov Henricha Lešku a Mareka Maďariča, Prekliatý básnik. Už na Zámockých hrách, kde sme uviedli 5 predstavení, zaznamenal muzikál veľmi pozitívne ohlasy u divákov a verím, že teda keď ho začneme v tejto novej sezóne uvádzať v divadle, tak tá návštevnosť bude a diváci sa prídu pozrieť na tento veľmi, myslím si, veľmi dobrý a veľmi pekne urobený muzikál. Čiže toľko k tým naozaj úspešným titulom vlaňajšej, alebo teda uplynulej sezóny. My sme takisto boli s našou spravodajskou, teda časťou televízie, so spravodajským štábom na vyhodnotení sezóny, na vyhodnotení ankety Motýl, kde sa diváci môžu zapojiť do súťaže a takisto môžu teda určiť svojho najherca a najherečku. To už máte v tejto sezóne za sebou. Tak možno zhodnotiť trošku tú tohtoročnú anketu. 12. septembra, ako ste povedali, sme otvorili jubilejnú 65. divadelnú sezónu a už teda tradične je otvorenie sezóny spojené s vyhodnotením diváckej ankety Motýl, v ktorej diváci majú možnosť celú sezónu hlasovať za svojho favorita a za favoritku a za svoju obľúbenú inscenáciu. Tak ako to bolo v uplynulých sezónach, tak aj v tejto samozrejme pokračujeme. Takže už dnes môžem povedať, už máme výsledky ankety. Opakovane najobľúbenejším hercom sa stal Štefan Šafárik, najpopulárnejším hercom uplynulej sezóny. No a najpopulárnejšou herečkou sa stala poprvýkrát Barbora Špániková, veľmi šikovná, mladá, ambiciózna, multifunkčná herečka a môžem povedať, že aj moderátorka, pretože mnoho akcií, teda aj pomimo divadla, aj v divadle moderuje. Najobľúbenejšou inscenáciou sezóny sa stal Poplach v hoteli Westminster 2 v režii Ľubomíra Pavloviča. A samozrejme túto inscenáciu uvedieme v tom predsilvestrovskom predstavení 30. decembra. Takže tí diváci, ktorí jej dali hlas, ale aj ďalší si ju môžu prísť pozrieť už aj dovtedy, ale samozrejme to predsilvestrovské predstavenie má takú trošku zvláštnu a veselšiu atmosféru. Poďme teda k tomu, čo všetko vás čaká ešte v tomto kalendárnom roku, možno teda aj v tom budúcom, v tej 65. jubilejnej sezóne. V sezóne teraz pokračujeme ešte stále v tom slovenskom roku pôvodnom, takže najbližšou našou premiérou bude premiéra inscenácie Na konci autorky Katky Hitzingerovej, Bystričanky. Inscenácia je venovaná patronovi nášho divadla, Jozefovi Gregorovi Tajovskému. Bude to inscenácia z jeho života a z jeho diela. Inscenácia je určená samozrejme pre večerného diváka, ale chceme
ju dať teda aj školám a stredným školám, pretože Tajovský teda patrí medzi najväčších dramatikov slovenských. To bude 18. októbra. Ďalšou potom našou premiérou a zase pôvodnou slovenskou bude rozprávka v predvianočnom období, to je 24. novembra uvedieme rozprávku Tri víly autorky Janky Pilcovej, našej herečky, ktorá bude zároveň aj režisérkou inscenácie. Inscenácia bude inscenovaná v štúdiu a je venovaná najmenším divákom. Medzi tým ešte tie podujatia, ktoré pripravujeme, tak sa zapojíme do podujatia Noc divadiel celoslovenského, ktoré organizuje Divadelný ústav v Bratislave. To sa uskutoční 16. novembra v sobotu. Tam sme zaznamenali v uplynulých ročníkoch veľmi peknú časť. Diváci sú pozvaní, tam je bezplatný vstup. Pripravíme zase špeciálny program len na túto jednu príležitosť, takže určite kto má záujem, nech si ju to príde pozrieť, pretože sa to opakovať nebude. No a v tom povianočnom období a pred silvestrovskom, ako som povedala, uvedieme 30. decembra. Poplach v hoteli Westminster. Možno ešte ten ďalší kalendárny rok, tam sa ešte presne nevedia tituly, ale viete, kto príde ako hostujúci režisér, tak nalákajme teda divákov. Tak, tá druhá polovica sezóny by mala, teda je venovaná, chceme doplniť náš žáner, s tým, že vo februári by sme mali odpremierovať súčasnú komédiu. Režisérom komédie bude úspešný režisér komédie Ľubo Pavlovič, ktorý aj teraz vyhral teda so svojou inscenáciou anketu. Zatiaľ o titule ešte rokujeme, pretože chceme naozaj dať titul, ktorý je možno nový, ešte na Slovensku neuvádzaný a sú to tie, je to najnovšia komédia, možno úplne teraz čerstvo napísaná ešte z augusta tohto roka. No a potom vyvrcholením sezóny tradične sú Zámodské hry zvolenské, ktoré sa budú konať v termíne od 6. do 20. júna, činoherná časť 2014. A tam by sme mali uviesť titul historický, buď to bude Shakespeare, alebo Molière v režii Stanislava Slováka. Čiže na toto všetko sa môžu diváci vášho divadla a fanúšikovia tešiť. My ešte povedzme možno na záver, že okrem toho, že k vám chodí verejnosť na tie večerné predstavenia, takisto hráte organizované predstavenia pre školy a takisto môžu prísť k vám aj žiaci a školáci, ktorí majú kultúrne poukazy. Samozrejme, ja som tu vymenovala to, čo chystáme nové premiéry alebo podujatia. Nespomenula som teda budúci rok tie tradičné deň otvorených dverí 1. mája, ešte to teda doplním. A samozrejme 27. marec, deň divadla, kde tiež hráme vždy benefičné predstavenie. Ale okrem toho my pravidelne hráme minimálne dvakrát týždenne večerné predstavenie. A okrem toho uvádzame organizované predstavenia jednak pre školskú mládež, ale aj pokiaľ je záujem, tak samozrejme hráme organizované predstavenia aj pre podniky, firmy alebo inštitúcie, pokiaľ teda prejavia záujem. No a týmto aj vyzývam vlastne na to, aby si uplatnili tie kultúrne poukazy, pokiaľ ich študenti alebo žiaci ešte majú, že u seba doma, že teda nie sú v škole, že prídu zo školou, tak si ich môžu uplatniť kedykoľvek aj na tom večernom predstavení, že keď prídu s rodičmi do divadla, tak alebo na nedeľné popoludnejšie, kde hrávame predstavenia pre deti rozprávky. A je to možné urobiť asi do polovice novembra? Do polovice novembra prijímame presne kultúrne poukazy. Čiže najbližšia premiéra 18. Jo. október, všetko o živote a možno diele a možno ešte iných také veciach. Také zaujímavosti, áno, čo sú možno nie ešte ani inscenované a nevie sa, tak Jozefa Gregora Tajovského, ktorý je naozaj našim patronom aj našim rodákom vlastne tu z Tajova. Takže My samozrejme budeme vašich divákov pozývať na všetky vaše premiéry, my budeme určite s našou televíziou pritom. Ja vám teraz veľmi pekne ďakujem, že ste prišli, ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie a prajem príjemný deň všetkým divákom televízie Hronka a teším sa na naše spoločné stretnutia v divadle Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene. Ďakujem. Pani Jana Rafajová, riaditeľka divadla Jozefa Gregora Tajovského vo Zvolene, bola našim dnešným hosťom a rozprávali sme o tom, čo všetko nás čaká v 65. divadelnej sezóne.